A tak v snahe vyhnúť sa akémukoľvek druhu idiota som si pár mesiacov potom, čo Erik zabuchol dvere nášho bytu, sadla za stôl a napísala som si, čo všetko musí mať chlap, ktorému dovolím vojsť do môjho a ľudského života. Po hodine z toho vyšiel celkom slušný elaborát, ktorý som si pripla magnetkou na chladničku a každé ráno som sa utvrdzovala v tom, že môj čas ešte len príde. Čo musí mať môj ďalší a posledný muž? Poprvé, musí mať rád Luciu hneď od prvého stretnutia a musí ňou byť úprimne nadšený. Po druhé, nesmie ma núdiť. Po tretie, musí vedieť, kedy chcem mlčať. Po štvrté, musí vedieť, kedy som smutná a zaujať k tomu správne stanovisko. Po piate, musí milovať fakt, že neviem rozprávať vtipy. Po šieste, musí čítať knihy. Po siedme, musíme sa mať o čom rozprávať celé hodiny. Po 8. Musím sa s ním nahlas smiať. Po 9. musí mať veľké ruky. Po 10. musí sa ku mne správať v spoločnosti druhých rovnako, ako keď sme sami. Po 11. musí vedieť hrať na gitare. 12. musí prijímať s vtipom moje doberanie a vtipne mi ho vracať. 13. musí ma milovať, keď sa ráno zobudím. 14. musí sa tešiť z mojej spoločnosti a neustále mi to hovoriť. 15. musí mať kamarátov, ktorí si ma hneď obľúbia. 16. musí sa mi páčiť jeho meno. 17. musí mi robiť jahody so šľahačkou. 18. musí byť posadnutý nejakou časťou môjho tela. Oči, vlasy, prsia, čokoľvek. 19. musí mať po ruke vždy vreckovku, lebo ja ju ako Scarlett O'Hara nenosím. 20. musí vedieť variť a nadšene jesť aj moje kulinárske výtvory. 21. musí ma volať Linduška. 22. musí mať riešenie na každý môj problém. 23. musí mať v očiach to, že konečne ma našiel. Našiel ma. Nečakane a rýchlo. Vtedy, keď som konečne našla pokoj a zaspávala som do 5 minút po tom, čo som si ľahla do postele. Vtedy, keď som sa už pri romantických filmoch nepýtala sama seba, prečo ja nemám na chlapov šťastie. Jakub splňal každúčký bod môjho zoznamu. A ja som z toho mala zimomriavky.